Koľko ďalších biblických dôkazov potrebujete, aby ste uzavreli vytrhnutie pred súžením? Marek 13:34-37, lebo syn človeka je ako človek, ktorý sa vydáva na dlhú cestu, ktorý opustil svoj dom a dal moc svojim služobníkom a každému svoju prácu a prikázal vrátnikovi, aby bdel. Bdejte teda, lebo neviete, kedy príde pán domu, večer alebo o polnoci, alebo pri kikiríkaniu kohúta, alebo ráno, aby vás náhle nenašiel spať. A čo hovorím vám, hovorím všetkým, bdejte. Požehnaný Spasiteľ nám všetkým povedal, aby sme sledovali. Je nám prikázané, aby sme vyzerali na jeho návrat. Toto 100% vyvracia falošnú teóriu o vytrhnutí pred hnevom, to je falošné učenie, že vytrhnutie nastane po prorockej udalosti ohavnosti spustošenia, ale predtým, ako Boh vyleje svoj hnev na zem vo veľkom súžení. Pokorne verím, že Biblia učí, že vytrhnutie nastane pred začiatkom obdobia súženia. Ak nie, poznali by sme čas Kristovho návratu, o ktorom Marek 13:32-37 hovorí, že ho nikto nepozná. Biblický fakt, že sme nabádaní, aby sme hľadali príchod Ježiša Krista, dokazuje vytrhnutie pred súžením. Vytrhnutie musí nastať predtým, ako sa zjaví Antikrist, inak prečo by nám Biblia v Títovi 2 hodiny 13 minút hovorila, aby sme hľadali príchod Ježiša Krista. Opäť biblický fakt, že sme nabádaní, aby sme očakávali objavenie sa tejto požehnanej nádeje, zjavenie sa veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista, dokazuje vytrhnutie pred súžením. Neočakáva sa, že by sme hľadali príchod Antikrista, ale pastor Steven Anderson ani UIF hlúpo kážu, že sme. S úctou, pastor Steven Anderson chybne učí v tejto tabuľke z kapitoly 2, filmu pastora Andersona na YouTube s názvom Kniha zjavenia, že vytrhnutie sa uskutoční 75 dní po ohavnosti spustošenia. Pozri komentáre 35 a 36 v tejto tabuľke vpravo dole. Presvedčte sa sami v 10. časti jeho série Zjavenie, v 31:00 minúte videa, kde nebiblicky uvádza, kedy sa uskutoční vytrhnutie. 1335 dní v Danielovom 70. týždni, pastor Steven Anderson, Zjavenie, 10. časť, čas, 31:00 minút vo videu. To je nastavenie dátumu. Pastor Anderson vehementne popiera stanovenie dátumu vytrhnutia na základe toho, že tvrdí, že nikto nevie, kedy sa začína Danielov 70. týždeň proroctva. Ale potom povie túto očividnú herézu. Takže si nestanovujem žiadny dátum, nikdy som ho nemal a nikdy nebudem, kým neuvidím ohavnosť spustošenia a potom nezačnem určovať dátum. A dúfam, že som v tom čase stále nažive. Pastor Steven Anderson, Zjavenie, 10. časť, čas, 35-25 minút vo videu. Aké protichodné tvrdenie. Práve skončil s tým, že nikdy nestanoví dátum, ale potom povedal, že si stanoví dátum, ak uvidí, že sa stane Abomination of Desolation, AOD. Ako som vám už ukázal, pastor Anderson verí, že od AOD do vytrhnutia bude 75 dní. Toto je nastavenie dátumu. Keď hovorí, že vytrhnutie sa uskutoční 1335 dní po súžení, je to stanovenie dátumu. Skutočne stanovuje dátumy. To je 100% heréza v písme. Keď Ježiš povedal, že nikto nepozná načasovanie jeho návratu, nemyslel tým nikoho. Pastor Anderson hlúpo učí, že tí, ktorí žijú v čase ohavnosti spustošenia, prorocká udalosť, keď muž hriechu tvrdí, že je Boh, Mesiáš, budú vedieť, kedy príde vytrhnutie, o 75 dní. To je stanovenie dátumu, bez ohľadu na to, ako sa ho pokúsi odmietnúť, a je to porušenie písma. Smutnou pravdou je, že UIFB sú v skutočnosti papagájmi viery Stevena Andersona a on káže niektoré zvláštne doktríny. Títovi 2.12.15 učí nás, že popierajúc bezbožnosť a svetské žiadostivosti, máme žiť triezvo, spravodlivo a zbožne v tomto svete,
očakávajúc tú požehnanú nádej a slávne zjavenie veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý vydal seba samého za nás, aby nás vykúpil zo všetkej neprávosti a očistil si zvláštny ľud, horlivý v dobrých skutkoch. Tieto veci hovoria, napomínajú a karhajú so všetkou mocou. Nech ťa nikto nepohrda. Láskavo povedané, ak má nová IFB pravdu vo svojej teórii vytrženia pred hnevom, potom by sme mali hľadať človeka hriechu, nie tú požehnanú nádej a slávne zjavenie sa veľkého Boha a Spasiteľa Ježiša Krista. Ak chcete, môžete nasledovať nový IFB, ale ja sa prikláňam k inšpirovanému Božiemu slovu. Hľadám zjavenie sa Ježiša Krista, nie Antikrista.